Ahojte. Často dostávam otázky na chlieb, to, že či to ja jem, aký chlieb kupujem. No pravdu vám poviem, ja veľa chleba naozaj nejem. Na raňajky jem, pijem radšej kávu s maslom, ale určite je pravda, že doma, manželke a takto občas kupujeme pravý kváskový chlieb. No a to, keďže žijem v Bratislave, tak som bol zvedavý, že či ho tu môžem dostať a dostal som pozvanie do Jeme, aby sme zistili a popýtali sa majstra pekára, ako pripravujú ten chlieb, či je naozaj kváskový, z akej múky to pripravujú. No a potom už sami uvidíte, že čo sa všetko dozvieme. Tak podarilo sa nám chytiť riaditeľa pekárne v Jeme a ja budem volať majstra pekára. Tak prosím vás, povedzte nám, ja som počul, že kváskový chlieb, že vy to pripravujete podľa tradičných postupov, že v podstate ten chlieb ide procesom tradičnej prípravy, že to kvásí, že ten lepok sa tam tak lepšie rozkladá, potom je ten chlieb stráviteľnejší. Tak je to pravda, ako to je s tým kváskom? Áno, v našej pekárni používame kvások, má zhruba 7-8 rokov. Používame pšeničný a ražný kvások, naše cesta miešame väčšinou cez deň, potrebujú cez noc, rádov v hodinách, niekde okolo 12 až 16 hodín. To sú spomínali vlastne pri tomto pomalom kysnutí a chlade dochádza rozpadu lepku na nižšie cukry a tým pádom je vlastne pre telo oveľa ľahšie stráviteľné. Tieto postupy, čo používame, je to viacero metód, ktoré vlastne som sa dočítal v knižkách, alebo čo som si vyskúšal, alebo to bol som vo Francúzsku zo párkrát u známeho pekára, ktorý mi to pomohol a sú to zhruba 100-110 rokov staré metódy. Super, čiže vy ste študovali detálne, lebo je asi viacej tých metód, ktorými sa dá ten chlieb pripravovať. Takže ste boli aj vo Francúzsku a v podstate ste išli k tým majstrom pekárom ďalej sa radiť, že ako vytvoríte tieto receptúry? Ono, väčšinou ja som teplo viedol a na základe tej knihy som sa snažil dosiahnuť tento výsledok. A v podstate metódy sa človek vždy dočíta nejaký kúsok niekde z niečoho a celé sa to musí dať dokopy. A potom samozrejme tam to moje, že som sa vlastne za tie roky naučil. Super zaujímavé a mňa by teda asi aj ľudí bude zaujímať, že akú múku používate, viete, tá kvalita ingrediencií je ako dôležité, tak zhruba keď pracujete s tým pšenično-rážnym chlebom, tak záleží na tej múke, aká je, a používate nejakú konvenčnú múku, alebo ako? Múka je veľmi dôležitá, samozrejme, že to je základná ingrediencia. Ja som teraz používal francúzsko-belgické múky v zahraničí. Keď som vrátil na Slovensko, tak som si hľadal múky, ktoré mi najviac vyhovovali a našiel som jeden rodinný mlyn, z ktorého bereme možno 80% múky a potom ďalší mlyn, čo je veľmi maličký na Záhorí, ktorý nám mele celozrnné múky a tiež vlastne starými metodami a múky na Slovensku zhovoria, že sú dobré. Používam čisto slovenské múky a sú super. Takže v podstate vieme povedať, že máme slovenský chlieb. Áno. Takže slovenský chlieb pečený, ale v peci normálne, že tu mám za sebou pec na drevo. To je veľmi zaujímavé tiež, že aký je tam rozdiel v tom, či sa chlieb pečie v nejakých obyčajných elektrických peciach alebo v takejto peci na drevo, ktorú takisto vieme propagujú ako unikátny prídavok ku chutí chleba. Ono vlastne táto pec na drevo, ktorú sme si dovezli z Nemecka, z Mníchova, je unikátna v tom, že má sálové teplo. No, ako sa vlastne raz nahreje, tak tá teplota padá. Čiže už sa nedohrieva. A toto je vlastne ten taký kľúč k tomu, že ten chlieb nevysychá. Kdežto vlastne pec na elektriku alebo na plyn stále dohrieva a ten pec vysušuje. Čiže raz už, keď je ten pecenie v tej peci, tak sa uzavrie a zostane v ňom ďaleko viac vody ako v tej peci na elektriku. Čiže dostane možno o 2-3 dní dlhšiu životnosť. To je úplne veľmi zaujímavé, tak možno aj také tipy pre domácich pekárov, že potrebujete vytvoriť doma sálavé teplo, aby ste ešte vylepšili ten váš chlieb, keď si aj doma pečiete. No a ja sa spýtam ešte na takú špecifickosť, ktorá ma fakt zaujíma. Ja to osobne mám veľmi rád, keď ja toho chleba veľa nejem, ale hovorím, keď už
občas tak ten kváskový chlieb, alebo manželke kupujem taký kváskový chlieb a chrumkavosť. Mne sa veľmi páči, že mám chrumkavú kvorku a potom v podstate tú striedku mám ľahkú, takú keby bublinami nafúknutú. Tak je to taká charakteristika toho kváskového chleba, alebo je to niečo? Vo všeobecnosti by som povedal, že kváskový chleby sú trošku utnejšie. Záleží samozrejme od štýlu pečenia, dá sa dosiahnuť veľmi jemná striedka, ale to sú väčšinou pšeničné chleby. Pokiaľ používame už celozrnné múky, tak je to už cítiť. Pre mňa chlieb, ktorý je upečený, musí byť jeden mäkký, ale keď sa stlačí, tak zapraská. Čiže on je chrumkavý, ale musí byť mäkký. Čiže to je čerstvý chlieb. A tá striedka, v podstate kváskový chlieb, keďže je to taká dlhá fermentácia, dlhé kysnutie, a celé vlastne cesto napadnuté tými baktériami a vznikajú veľké tvory. Čiže to je základný poznávací. V podstate tieto veľké pory, krásne takéto tie bublinky, to nie je, že chýba chleba, že by ste niekoho uberali o množstvo, lebo ten chlieb svoju váhu má. Ktorá máš samozrejme váhu. To je super. On tým vlastne spôsobuje tú jednosť tej striedky. Super, tak ďakujem pekne za vysvetlenie a vidíte, takýto chlieb napríklad v Bratislave si už môžeme kúpiť v supermarkete Jeme, potom kľudne si môžete doma asi pripraviť. Určite ja, keď mám do seba povedať, veľmi odporúčam držať sa tých tradičných foriem prípravy, aj keď ja veľmi chleba ako nejem, ale zase pre tú rodinu a v takom akurátnom množstve, tak je to super vec. Keď už chlieb, tak nech stojí za to, no a príďte, môžete vyskúšať a napísať do komentov vaše ďalšie otázky alebo čo by sme mohli poradiť a my od pána majstra pekára potom získame nejaké rady, tipy alebo konkrétne detaily, ktoré by vás mohli zaujímať.